Ahojte, moje meno je Maroš. Vítam vás pri ďalšom videu z YouTube kanála Minecraft na školy, kde sa snažíme o popularizáciu Minecraftu Education Edition ako výukového nástroja na našich školách. Dúfam, že už ste sa prihlásili na odber tohto YouTube kanála. Ak nie, nezabudnite sa prihlásiť, nezabudnite aj kliknúť na ten malý zvonček, aby ste vedeli, keď dám nové video. No a keď sa vám videjko bude páčiť, tak dajte like. A čo budeme robiť dnes? No dnes, v dnešnom videu sa konečne začneme pozerať na command bloky. Command block. To je veľce zvláštny blok, ktorý je najlepší priateľ všetkých, ktorí chcú ovládať svet, ktorí budujú svety, ktorí chcú mať nastavené nejaké pravidlá, rôzne testy a podobne. To všetko si ukážeme, začneme od začiatku, najprv úplne jednoduché veci s command blokmi a potom prejdeme na veľmi zložité veci, ale to až v neskorších videách. Hej. Toto je vlastne taký ako keby začiatok ďalšej minisérie o command blokoch. Tak sa poďme na to pozrieť, ako taký command blok vyzerá, ako ho získať a čo s ním vieme spraviť. Takže command blok nemáte v tomto menu, hej. Tu si ho nemôžete, keď dáme vyhľadať command blok, hej, blok, hej, tak tuto nikde nevidíte command block. Hej. Command block si môžete dať iba ako cez príkazový riadok, cez príkaz give. Hej. Takže dám lomítko, give komu, mne, hej, tak môžem dať zavinač p, alebo môžem dať m a tabulátor, v mojom prípade, hej, Maroš z, medzera, com a dám tabulátor, command block. Hej. Toto, čo tu vidíte, je command block. Vidíte, že ten command block má rôzne strany, na ktorých sú také ikonky, kde aby bolo jasné, že odkiaľ ide čo a kam. Hej. Keď je tam takáto kocka, tak to vlastne odtiaľ to vychádza signál. Hej, príkazový. Tieto šipky ukazujú, ktorým smerom príkazový signál ide. No a tento krúžok, to je vlastne odkiaľ príkazový signál vychádza z tejto kocky na ďalšie kocky. Pretože tieto command bloky môžeme dávať do takýchto reťazí. Hej, a tým pádom sa vykoná tento blok. Keď sa vykoná ten, prejde sem, potom sem, potom sem a tak ďalej. Hej, že vieme urobiť takúto reťaz. Keď ale ten blok tam dáme špatne, napríklad takto, hej, tak ten blok sa nevykoná, keď je to zreťazené, aj keby to bolo v reťazi. Čo je to reťaz, to si ukážeme neskôr. Hej, tu vidíme, že ten smer bol narušený, čiže to nepôjde ďalej. Hej, čiže musíte si dávať pozor, ktorým smerom tie bloky dávate. No a ako, čo s tým vlastne môžeme robiť? Ja si tu položím jeden command blok a kliknem na neho pravým tlačítkom. Otvorí sa mi takéto menu. Hej. Tu mám poznámku pri ukázaní, to znamená, že ako sa tento tu si môžeme dať meno tomu command bloku, typ bloku, podmienka, rudit, spustiť pri prvom tiknutí, oneskorenie tikania, hej, zadávanie príkazov a potom tu na predchádzajúci výstup a to je také zhrnutie. Čiže takto vyzerá zhruba to menu, hej, tá ponuka v command bloku. Ako sa taký command blok použije? Čo sú všetky tieto veci? To si všetko vysvetlíme, nebojte sa. Ukážeme si najprv nejaký jednoduchý príkaz. Hej, zadám napríklad give. Hej. Kebyže si chceme dať jablko, hej, tak dám lomítko, napíšem give zavinač p najbližšiemu hráčovi a čo? Dám si jablko, apple. A vidíte, mám jablko. To isté, ten istý príkaz, ale môžem dať aj do command bloku. A síce sem, hej, zadávanie príkazov. Jeden command block vie vykonať jeden príkaz. Keď potrebujete mať niečo komplexnejšieho, že potrebujete urobiť 3-4 príkazy, tak tie bloky musíte zreťaziť, musíte ich dať do takej postupnosti, kde sa vykoná najprv jeden, potom druhý, potom tretí, potom štvrtý a tak ďalej. Hej. Tu na ale lomitka nemusíme dávať, hej, čiže dáme give, dali sme si zavinač p najbližšiemu hráčovi, hej, a jablko apple. Hej. Dám escape. Hej. A teraz vidíte, dali ste účinok jablko, hráčovi Maroš Z bol nastavený príkaz. Hej. A takto, nastavený príkaz give apple. Najbližšiemu hráčovi. No to je síce super, ale čo s tým teraz? Ako ja ten príkaz spustím? No spustím ho tak, keď si na ňo kliknem pravým tlačítkom, tak tu vidíme,
že aký je to typ bloku, či je to impulzný, reťazový alebo opakovaný. Zatiaľ si necháme impuls, bude nepodmienený a tu máme potrebuje rudit. Alebo vždy aktívny. Zatiaľ necháme potrebuje rudit. Čo to znamená? Na to, aby sa ten príkaz, ktorý sme nastavili, momentálne give apple, aby sa vykonal, ja musím dodať ruditový signál tomuto bloku. To sa robí rôznymi spôsobmi. Môžete to napríklad priamo na ten blok dať tlačítko. Keď máte, to sa používa hlavne, keď máte iba jeden príkaz, a iba jeden blok samostatne stojací. Ja keď teraz to tlačítko stlačím, tak vidíte, dali ste účinok jablko hráčovi Maroš Z. Teraz by som mal mať dve jablka, vidíte? A stlačím, bude mať tri. Tri. Tento blok, to znamená, že tento blok mi dáva jablka, vždy keď dostane ruditový signál. Problém je ale v tom, keď dávate to tlačítko priamo na ten blok komandový, tak tento, čau slipočka, to vážne, tak tento blok sa zároveň stáva zdrojom energie ruditovej. To znamená, že keby ja som tu mal nejaký ďalší blok, takto napríklad, vidíte, oni nie sú spojené. Oni nie sú spojené. A sem si dám príkaz give p diamond. Dám si diamond. A teraz ja stlačím toto tlačítko a spustí sa mi tento príkazový blok, to znamená dostanem jablko, ale tým, že to tlačítko je na tomto bloku, tak tento blok sa stáva zároveň zdrojom energie a spustí mi aj tento command blok. To znamená, dostanem aj diamant. Pozrite sa. Vidíte? Už mám 4 jablká a už mám aj diamant. Preto, keď máte nejaké bloky vedľa seba, alebo tie command bloky vedľa seba a nechcete to mať celé pomiešané, tak buď to spravíte tak, že takto. Lebo ja stlačím tlačítko, tento blok sa stane zrazu zdrojom energie a bude napájať tento command blok, ale tento command blok už napájaný nebude. Pozrite sa, teraz dostanem iba jablko. Diamantov mám stále iba jeden. Čiže na to si treba dávať pozor, to len taká malá odbočka. Čiže tento blok mi dá jablko vtedy, keď dostane elektrický impuls, alebo teda rutitový impuls. Tiež sa používa na spustenie takýchto blokov komandových blok ruditu. Vidíte, pozeráte sa na to jablko, jak sa zväčší v mojom tuná. Tuto. Keď ja tam dám tento blok, tak dostal som jablko. Čiže keď mám niekoľko komand blokov, ktoré idú za sebou a dám, môžem pridať tento ruditový blok, ktorý mi spustí celú reťaz a ten preto sme si hovorili predtým vo videách o príkaze set block, že vzdialene môžem spustiť niekoľko príkazov za sebou, ktoré mám nadefinované v command blokoch a spustím ich tak, že vlastne na určené miesto dám ruditový blok a ten mi spustí príkazy. Preto sme si o tom hovorili. No dobré, ale poďme späť k jednoduchým veciam. Čiže vidíme, že give apple a teraz vám ukážem takúto vec. Ja si tu nám typ bloku impuls a tu mám rudit, potrebuje rudit, ale dám si, že vždy aktívny. Čo sa stane? Pozerajte sa. Čakajte, takto ešte musím dať opakovanie. Takto som chcel. Teraz pozerajte, čo sa mi tu deje. To jablko jak bliká, vidíte? A ide ďalšie. Vlastne ten command block sa zmenil na modrý, lebo som dal opakovanie. Command blocky majú rôzne farby. Keď je takýto štandardný, tak to je vlastne impuls. Keď je zelený, vidíte, tak je, to je typ reťaz, sa to volá, to si ukážeme neskôr. A keď ho dám stále opakovať, tak on je potom takýto modrý opakovanie. A teraz na ľavej strane mi to zašlo spamovať, stále mi pridáva jablka, keď sa pozriem do môjho inventára, tak vidíte, ako sa mi pridávajú jablka, pretože
príkaz sa vykonáva stále dokola, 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 hej? Pretože má opakovanie, opakuje, opakuje ten príkaz a nepotrebuje rudit. Hej? To znamená, on je stále aktívny, je vždy aktívny. Potrebuje rudit a prestane. Hej? Už jablka nedostávam, vidíte? Čiže to je, na to si treba dávať pozor, aby ste si niečo vo vašom svete nezničili, ne? Keď dáte niečo opakovať do nekonečna. Ale videli ste, že keď sa to opakovalo, tak na tej ľavej strane, hej, tak tam mi išlo, keď sa pozriem, hej, tuto stále som dal toto hlásenie, dostali ste účinok jablko, bla bla bla, do nekonečna. To sa volá vlastne output, alebo výstup z toho command bloku. Keď ja si kliknem na ten command blok, tak tu vidíte predchádzajúci výstup, dali ste účinok jablko. Hej? Čiže keď command block vykoná nejaký príkaz, výsledok, či to bolo úspešné alebo neúspešné, či tam bola chyba alebo nie, nájdete vždy ten posledný, čo bol vykonaný, nájdete vždy tu na v tomto okienku. Napríklad, keby som sem dal Apple takto, hej? Apple, hej? A teraz by som ho chcel pustiť, ešte ho zmením na impuls, hej? Nič sa nestalo, lebo mám tu na chyba syntaxe, neočakávaná hodnota a ple v príkaze. Hej, že vidím tu na chybovú hlášku, keď sa pomýlim, tak tu na nájdem tú chybu. Hej. OK. Dobre, no a teraz ešte si musíme povedať na záver dnešného videjka, pretože toto je iba taký úvod, hej, potom budeme robiť reťaze a neviem čo všetko možného. Hej. Čiže tu mám jeden príkaz. Ešte si musíme povedať niečo o aktívnej oblasti, hej? A niečo o trošku o čankoch, hej? Čo je to čank, to alebo taký kus. Minecraftový svet je v podstate takmer nekonečný, má to milióny blokov, by ste mohli ísť jedným smerom a stále by ste boli v Minecraftovom svete, hej? No ale ten svet, váš počítač, hej, nevie tie milióny blokov spracovávať naraz. Preto svet v Minecrafte je rozdelený do tzv. Čankov. A čank je vlastne miesto na mape, alebo teda v Minecraftovom svete, ktoré má rozmery 16x16, hej, x a z, a na výšku je 256. A tých čankov, keď ste v hre, tak počítač váš nahrá niekoľko čankov vo vašom okolí. Ne, to znamená, ten svet okolo vás, práve kde sa vy nachádzate, je nahratý v pamäti vášho počítača a veci sa tam dejú. Vidíte, prasiatka chodia, sliepka túto kvíka, hej, prší tu a takisto všetky command bloky, ktoré sú v tom práve nahratom svete, hej, sa vykonávajú. Keby ja ale idem sem, hej, tu napríklad dám si takto, hej, dal som tam, on tam je stále, ten ruditový blok, ale nie je teraz aktívny, možno už som veľmi ďaleko, hej, lebo je v nejakom čanku, ja ho síce vidím, ale ten čank není aktívne nahratý v pamäti počítača, hej, pretože by počítač, keby mal nahrať celý Minecraftový svet, tak by skolaboval. Hej, ukážeme si to na tomto príklade. Hej, ja si vymažem inventár, aby to bolo vidieť. Clear. Hej. A ešte nastavíme, aby som nemal to spamovanie na ľavej strane, že mi bude stále vypisovať, že som dostal jablko, babababa. Hej, tak si to vypneme, to je game rule command block output, hej, a dám false, takto, hej, že nepravda. To znamená, že nebudem dostávať tie hlášky na ľavej strane, že čo ten command block vykonal, hej, už ma to nebude otravať. A teraz sa pozrite, ja si tu dám opakovanie, a nepotrebuje rudy, hej, vždy aktívny a bude mi dávať jablko. Hej, a už mi dáva jablko a teraz ja odchádzam ďalej. To jablko stále bliká. Stále, stále, stále. Ešte. Aha, ono mi to pôjde stále, musím ísť niekam inám. Pardon. Tak. Musím sa premiesť niekam inám, pretože toto je takzvaný spawnový. Toto je môj spawn, takže ten je stále nahratý v pamäti. Pôjdem takto nejak, pôjdem ďalej. Aj tak som sa premiestnil sem, dám si command block. Tak. Give Apple.
Tak opakovanie vždy aktívny. Hej. A začal mi dávať tie jablká, ale ja teraz cúvam, cúvam. A ešte, ešte, ešte. A, ešte to ide, počkajte, vymažem si inventár, takto, aby to bolo vidieť. Ups. A cúvam. A vidíte, už prestal. To závisí to od počítača, aj ako ďaleko musíte byť. Vidíte, že už som prestal dostávať jablká. Aj? Prečo som prestal dostávať jablka? Pretože ten chunk, tá časť Minecraftu, kde je ten command blok, už je moc ďaleko a počítač ju už nespracováva. Aj keď ja sa priblížim k nemu, aj tak vidíte, zase som začal dostávať jablka, cúvnem a prestal som. Lebo tá časť Minecraftu už nie je nahratá v pamäti počítača, už sa tam nič nevykonáva. To závisí od lokálneho nastavenia, aké máte vy a aké má nastavenie servera a podobne, hej, že aká je tá vzdialenosť. Ale chcel som vám len ukázať, že to, že niekam dáte command block, to neznamená, že sa dá vykonať hocikedy. Hej, ten command block sa vykoná iba vtedy, keď mu dáte rudit, energiu a podobne, ale zároveň je nahratý v pamäti počítača. Preto sa tie command bloky dávajú napríklad okolo spawnu, pretože spawn prvýkrát, kde sa objavíte vo svete, ten je nahratý v počítači vždy. A potom existuje taký príkaz, ktorý sa volá ticking area, ktorý môžete určiť, že táto oblasť bude vždy nahratá v pamäti počítača, to znamená, keď tam dáte do nej command bloky, vždy sa budú vykonávať. Ale to už sme trošku možno zašli až príliš ďaleko. Čiže tie command bloky sa vykonávajú vtedy, keď sú nahraté v pamäti počítača, a keď sú neni nahraté v pamäti počítača, tak sa nevykonávajú. Ale ako náhle dojdete do oblasti, kde keď už sa nahrajú, tak sa spustia. Vidíte. OK, tak ja sa ešte teleportnem 040, niekde na začiatok to bolo. Tu to bol náš ten originálny command block. Čiže to bolo asi tak do úvodu v command blokoch. Give p command block. Tak. Tak to vyzerá a na budúce si budeme hovoriť o tom, ako ich reťaziť, ako vykonávať rôzne príkazy, ako robiť podmienky, hej, že napríklad, ak je tento blok úspešný, tak až potom vykonaj ten ďalší blok a podobne. To si všetko ukážeme. Čiže sem zadáme príkaz, ešte sem môžem daj hráčovi jablko, hej, to už moc dlhé, tak dáme iba daj jablko, hej, a tu dám príkaz, give, p, tu môžem tiež tabulátor ináč používať, apple. Keď dám ešte toto plusko, hej, tak to je, keď mám veľmi dlhý jeden príkaz, hej, tak aby som ho videl celý, a potom týmto mínuskom si to zbalím. Takže tak, hej, takže to máme ťuk, ťuk, hej, a zostali sme jablko, hej. A keď sa na ňo pozriem, vidím, daj jablko. Dobre, ďakujem, to je úvod do command blokov, ako získať command blok, ako urobiť jednoduché príkazy cez command block, a na budúce už začneme, dáme si nejakú reťaz, si spravíme podmienky, si spravíme a asi tak, to je všetko. Moje meno je Maroš, toto je video z YouTube kanála Minecraft na školy, nezabudnite prihlásiť sa na odber, a keď sa vám videjko páčilo, dajte mu like, hej. A ešte dáme si len tak zo srandy, hej, TPP 0, 100, 0. Teleport. No a už padám. Čiže takéto jednoduché zábavné veci môžete urobiť. Pať, ťuk, ťuk. Takže nezabudnite dať like a uteším sa s vami na budúce, kde budeme robiť ďalšie zázračné veci s command blokmi. Command block je váš najlepší priateľ. Tak sa majte, ahojte.